Záchrana bezmatečných včiel takto v druhej polovici augusta. Je to už taká vec, kde to nie je úplne 100% isté, že to včelstvo, pokiaľ je po 15. auguste bez matky, že ak tam dokážete pridať aj novú matku a včely ju príjmu, že to bude 100% funkčné a pripravené následne potom na zimu a že to dokáže to včelstvo prezimovať. Ja tu mám, toto je v tejto chvíli asi posledná matka, ktorú tento rok budem vkladať do úlov. Toto je veľmi silná rodina, kde som somar sprostý, nechtiac preniesol matku do nejakého odloženca, keď som z nich bral plod, tak 2 týždne dozadu, takže keď som to skontroloval, tak som tu našiel matečníky. Toto včelstvo je iný prípad, pretože tu tá pôvodná matka bola veľmi kvalitná a dokázala, myslím si, že už v auguste, začiatkom toho augusta, niekedy koncom júla, plodovať aj zimnú generáciu včiel. Ten problém s tým, že keď takúto matku vložíte do slabšieho včelstva a to včelstvo tú matku príjme, tak tam zvyčajne môže byť ten problém, že to včelstvo môže začať aj dobre plodovať, teda tá matka začne dobre plodovať, začnú sa tam liahnuť včely. A vypadá to, že to je na konci septembra alebo v polke oktobra relatívne silné a že si poviete, že to pravdepodobne dobre prezimuje zimu. Lenže je to také hobelebo trop, lebo neviete, či tá matka ploduje letné včely alebo zimné včely. A mne sa už minulé roky častokrát stávalo, že som takto zachraňoval včelstvo na konci augusta alebo začiatkom septembra a krmil som to, dával cestu a neviem čo všetko. Ale tá matka jednoducho kládla letné včely a to včelstvo fungovalo niekedy do novembra ako tak a v januári plné sito mŕtvych včiel, pretože to boli letné včely, neboli to zimné včely. A je to z pochopiteľného dôvodu, pretože pokiaľ to včelstvo je slabé, tak tá matka to vníma tak, že ona k sebe si najprv potrebuje vychovať nejakú generáciu včiel, ktorá následne bude schopná vychovať tú zimnú generáciu včiel. A asi je pre tie včely jednoduchšie chovať letné včely ako zimné včely, lebo dáva to istý zmysel, že tie zimné včely potrebujú väčšiu starostlivosť. Takže tie včely budú jednoducho chovať letné včely a tie letné včely už nedokážu vychovať vzhľadom na krátkosť toho času, lebo tam ten čas už potom beží veľmi rýchlo, príde október, november a nedokážu vychovať tú generáciu, ktorá zvládne to náročné zimné obdobie. Takže môj pohľad na vec je taký, že niekedy je lepšie to včelstvo radšej pospájať už v tomto dátume a včely netrápiť.